Poslanci Mestského zastupiteľstva v Holíči sa v stredu 19. apríla zišli na svojom druhom tohtoročnom rokovaní v Kultúrno-osvetovom centre. V programe bol schválený záverečný účet mesta Holíč za rok 2022 a prebytok rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 90 981 eur a 70 centov. Poslanci schválili aj návrh na poskytnutie dotácií rozpočtových prostriedkov mesta vo výške 100 000 eur. Schváleniu ešte predchádzala diskusia najmä o športovej organizácii TJ Iskra, ktorej z požadovaných 85 000 eur bola poskytnutá dotácia v hodnote 39 500 eur. V podstate musíme zobrať prvý argument, a to je to, že sme rozdeľovali 100 000 eur. Žiadosti našich organizácií boli oveľa vyššie, takže sme museli vychádzať z toho, čo máme. To znamená, že 100 000 sme sa snažili nejakým spôsobom veľmi rovnomerne a parciálne rozdeliť medzi organizácie. Zarezonovala samozrejme, že klasicky T je Iskra, nakoľko žiadali 85 000 eur, čo je v porovnaní s ostatnými organizáciami veľmi veľký balík financií, aby sme mohli uspokojiť aj tie ďalšie organizácie, tak sme naozaj museli prísť nejakému proporčnému módu, aby sme vlastne uspokojili všetky tieto organizácie. Urobili sme nejaký nástrel, ktorý prešiel našou komisiou, v podstate väčšinovo bola schválená a tým sme vlastne odporúčili do mestského zastupiteľstva. Samozrejme, keby bolo viacej finančných prostriedkov, tak veľmi radi rozdelíme viacej finančných prostriedkov a uspokojíme ešte viacej aj tieto organizácie, ale zatiaľ tých 100 000 bohužiaľ nás nepustilo. Vždy sme odsúhlasovali v rámci dotácií mesta, okrem všetkých iných príspevkových organizácií, najväčšiu sumu, to je Iskra Holíč. Áno, počas korony, samozrejme tie výdavky boli nižšie, neboli zápasy, nejazdilo sa a tá suma teraz je polovičná. Hej. Čo mám k tomu dodať? Áno, je to suma, ktorá pokrýva náklady na mládež. Nie sú v tom zahrnuté z veľkej miery výdavky na Ačko, a musíme si povedať, že či chceme, čo chceme do budúcna s A klubom v Holíči robiť. Že či zostaneme teda na takéto dedinskej úrovni, alebo či ten prístup zmeníme a budeme sa postupne vracať v tou výške tých dotácií na minimálne na tú pôvodnú sumu, ktorá je 80 a viac tisíc. Samozrejme náklady, ktoré sú najviac, ako spomínal pán poslanec Caletka, všetko je v rámci réžie SMM alebo mesta, údržba celého toho areálu veľkého, vrátanie energií, to je ešte suma naviac. Ale to bolo aj predtým. Ja si myslím, že futbal ako taký tu má dobrú podporu. Čo sa týka tej žiadosti na tých 85 tisíc, kde neboli uspokojené, kde nebolo uspokojené to Ačkové mužstvo. Bohužiaľ to tak je. Už dnes nepoznám jedno mesto, ktoré by dávalo zo svojho rozpočtu na ten Ačkový futbal. To proste skončilo a budú sa musieť hľadať iné zdroje, ale to je záležitosť a úloha pre výbor a predsedu telovýchovnej jednoty, futbalový oddiel, aby tie zdroje na to Ačkové mužstvo našli. Na rokovaní sa schválilo aj zvýšenie základného imania spoločnosti SMM Holíč po výške 164 000 eur. Poslanci si zo svojich radov zvolili aj členov redakčnej rady mestského periodika Holíčan, ktorými sa stali Lenka Látalová, Jaroslav Čársky a Dana Janečková. Schválením prešlo aj zvýšenie mesačného nájmu v bytoch, ktoré vlastní mesto. V prípade jednoizbových bytov je o zvýšenie v sume 13,50 eur, nájom v dvojizbových bytoch sa zvýši o 18 eur a v trojizbových bytoch o 22,50 eur. Primátor Zdenko Čambal ďalej prezentoval poslancom aj verejnosti aktuálne informácie týkajúce sa čerpania finančných prostriedkov z eurofondov na modernizáciu mesta či revitalizáciu a rekonštrukciu historických objektov v Holíči. Ako som spomínal raz, keď mám odobrené, povedzme, čo sa týka toho inteligentného mesta Smart City, keď mám odobrené komplet celé verejné obstarávanie, žiadosť, že je v poriadku, že môžeme realizovať a implementovať ten finančný prostriedok, tak mám za to, že je všetko v poriadku, áno. A nemôže sa stať, že po podpise zmluvy, chvála Bohu, sa nezačalo ešte realizovať. Je stiahnutá tá naša žiadosť a to verejné obstarávanie na úrad pre verejné obstarávanie, ktorí tam, že našli nejaké chyby a že hrozí nejaká korekcia 20%. To je vylúčené. A budeme musieť niektoré tie finančné prostriedky vrátiť, čo som hovoril o tom Envirocentre na bývalom priestore
Holíčskej píly, kovotvar Holíč, kde tiež ten proces schvaľovací trval veľmi dlho a tá, to, aj keď tam bolo nejak akceptované nejaké upgradeovanie toho rozpočtu, tak stále by sme si museli zobrať okolo 3 miliónov eur úver a bohužiaľ to by pri tých príjmoch, ktoré mesto má, sme neboli schopní splácať. Takže musíme čakať na nejaké iné možnosti. Projektová dokumentácia na toto Envirocentrum nachystaná je, aby sme mohli túto skvelú myšlienku, vynikajúcu myšlienku realizovať. V závere zasadnutia boli zastupiteľstvu predložené dve petície týkajúce sa nočného podniku Eufória. Prvú podpísali obyvatelia bývajúci na prilahlých uliciach okolo podniku, ktorí sa sťažovali na nadmerný hluk počas hudobnej produkcie, znečistenie okolia odpadom z podniku či vysokú koncentráciu ľudí na uliciach po zatvorení prevádzky. Zástupcovia podniku Eufória zase informovali o všetkých vykonaných opatreniach a zároveň oboznámili poslancov o petícii, ktoré žiadajú úpravu všeobecno záväzného nariadenia o zmene času otváracích hodín pre prevádzky v meste. Tí ľudia, ktorí tam bývajú a ktorým ovplyvňuje kvalitu života ten zábavný podnik Eufória, majú svoju pravdu, majú určitý diskomfort v tom žití, spaní a oddychu. Chápem ich. Samozrejme, chápem aj tú druhú stranu, ten podnikateľský subjekt, ktorý vygenerováva ďalšie pracovné príležitosti v našom malom meste. A samozrejme, je tu aj veľká entita tých mladých, ktorí sa za nich postavili. Preto som si vypočul jednu stranu, druhú stranu, nakoniec aj poslanci mestského zastupiteľstva. Tu robiť nejaké uzávery je, myslím, zbytočné. Vnímam maximálne pozitívne, že pristupovali, aj keď trošku s nejakou menšou emóciou, jedna či druhá strana, ale tá konfrontácia v úvodzovkách, keď to môžem takto nazvať, bola relatívne korektná a neemotívna. Samozrejme, si treba uvedomiť, že ten zákon 369 o mestách a obciach, komunálny zákon, má nám neumožňuje mať také kompetencie, aby sme do tohto mohli nejak aktívne vstúpiť. V minulosti aj v iných mestách podobné problémy boli, ktoré nakoniec museli riešiť inštancie a inštitúcie, ktoré sú na to určené, to je súdy Slovenskej republiky. Preto som ukončil už tú rozpravu a pozval jednu druhú stranu ku mne na radnicu a ja dúfam, že nájdeme nejaký konsenzus, aby obidve strany boli relatívne spokojné. Primátor po vyše 4 hodinách ukončil rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré ste mohli vidieť aj v našom priamom prenose. Ďalšie zasadnutie by malo byť na programe 29. júna.